Prajeme si krásny deň. Máme 17. februára. Najkrajší deň nášho života. Predpoveď počasia hovorila, že bude pršať. Svieti slnko. Predpovede počasia sú najlepšie na to, aby sme trénovali nemať očakávania. Teším sa. Mám tu volačo na tom displeji. Milí moji, dnes kultivujeme energiu 17. 17. To je šťastná hviezda. Sila, vášeň, rovnováha, požehnanie. Toto všetko je energia, ktorú sme dostali darom a zároveň ju budeme kultivovať, zlepšovať, zväčšovať. Pretože ju máme aj v poslaní. No a 8 a 8 je 16. 1 plus 6 je 7. To znamená, že v ceste v kľúči máme sedmičku zo 16 a to znamená liečivá zmena, pomoc, cesta. Tak to je spôsob, akým budeme tú sedemnástkovú energiu kultivovať. Keď to preložím do praktickej reči. Dnes uchop svoju silu. Zvedom si, kde je tvoja sila a kde sú aj tvoje domnelé handicapy. Alebo teda handicapy, ktoré ty vnímaš ako handicapy, ale pritom v skutočnosti je to tvoj dar, tvoje požehnanie. A dnes máme pomáhať, ale hlavne sebe. Takže nájdi spôsob, ako svoj handicap premeniť na výhodu a zároveň tým pomôcť aj iným ľuďom. A dám vám hneď taký príklad z praxe. Keď sa otočím takto do slnka, tak vidíte lepšie, že mám tu na poranenie. Včera som likvidovala šípy a hoci som si dávala pozor, ako to len išlo, tak jeden mi treskol rovno tuto blízulinko oka. Mala som šťastie a asi o 3 hodiny neskôr, hneď o 0,5 cm vedľa, mi šlahol ďalší šlahuň. A pobolievalo to, ale ráno som sa zobudila a mám tu teda fakt monokel, ktorý predpokladám, že za pár dní bude modrý. Budem vyzerať. A to je to uchopenie tej vlastnej nevýhody momentálne, vám to tu ukazujem. A stále je to o tom istom, čo som hovorila v Reelsku, ktoré som zverejňovala včera, že ak sme dobrí, takí, akí sme, pre živých ľudí v realite, tak sme dobrí aj pre virtuálnych. Mohla by som to nejak zatrieť, mohla by som si dať pauzičku od ranných hlásení na 2-3 dní, 4, kým to prejde. Ale na čo? Proste to sa stáva, to je život. Tak budem teraz monoklová vám hlásiť denné storky. Tak, alebo Bekim, ak poznáte Bekima. Je to chlapík, ktorý je na vozíku a je moderátor a žije úplne normálny život, teraz čakajú bábetko. Uchopil svoj najväčší handicap, premenil ho na výhodu. Tak toto máme dneska robiť. Uchop svoj najväčší handicap, alebo akýkoľvek handicap a premeň ho na výhodu. A zároveň tým nejakým spôsobom obohatíš svet, obohatíš ďalších ľudí. Ja dneska pôjdem teda aj medzi reálnych ľudí s týmto monclom. Potrebujem do mesta. Tak budem obohacovať. A možno aj nejak inak. Krásny deň. Užívajme. Pa, pa.